Counter-Strike Global Offensive a možno aj GTA 4. To je pohodička hra. To sa dá natočiť. Nebudeme hrať multiplayer, lebo musím si dorobiť všetky misie ja. Tak neviem, no. Dúfam, že sa mi tie videa nerozložia. Keď áno, tak to musím všetko dať dokopy. Na to použijem banzaja. Prepačte. Prepačte. A teraz tu už máme dokončenú skoro podlahu. Takto. Podlaha je hotová už. Tak. Strechu budem robiť poza kameru. Keď tak sa vám ešte na YouTube ozvem, že jak čo bude ešte, lebo teraz fakt neviem, čo bude nového. A tak, lúčim sa s vami, ahojte.